Gabika! Gabika! Co? Ďaďu! Seruš, Gabika, moja zlata. Si ma prišiel vyšibať so svojím prutom. No a nie, a potom celý celú strikať. Pane Bože. Ani mi dáš? No však dám, ale to co? To však povaj, čo chce. Ty si praše, mám ucekať. Tak utekaj. Joj. Online kasíno Eurogold si prináša veľkonočnú výslužku Zlaté vajca. A ani nemusíš nikoho vyšibať, stačí sa zaregistrovať. Hraj a vyhrávaj, kdekoľvek, kedykoľvek. Masne! Ďakujem si úžasný. Čo ty chceš robiť, ďaďu? Si treba poridovať záhradku, som sebe všimnul, to idem si poridovať, hej? Tá ty si neskutočný chlap. Máš normálne poridovanú a už jar je tu, tá coši. Ctíme si tradície, no k ženám pristupujme vždy s rešpektom a úctou. Šumné sviatky vám želá Eurogold.